Som klamár a šírim dezinformácie. Desiatky takýchto správ som dostal po poslednom videu od slovenských aj českých lekárov a vedcov, keď som povedal, že zložky bežnej kozmetiky môžu vnikať do krvného obehu. Vraj je to nemožné. No aká je pravda? Ako vždy som čerpal z nezávislých štúdií a správ vládnych regulačných úradov. Ako napríklad táto správa FDA, ktorá hovorí, ako mnou menované zložky krémov vnikajú i hneď po nanesení do krvného obehu a sú v krvi prítomné ešte aj po 21 dňoch. Teraz neviem, čo je viac šokujúce, že sa tu bežne predáva kozmetika, z ktorej chémia prúdi v krvi ešte týždne po nanesení, alebo to, že naši odborníci o tom nemajú ani len tušenia. Pamätajte, ak by ste to nezjedli, nedávajte si to ani na pokožku. Obyčajný panenský olivový alebo kokosový olej alebo dokonca aj hovädzí loj sú bezpečnejšie a účinnejšie ako väčšina chémie z drogérií. Ak vás zaujíma, čo na to hovoria včely, pozrite sa na moju včeliu prírodnú kozmetiku, ako napríklad slamienkový očný krém, balzam pre mužov alebo kozmetiku bez vône pre alergikov.